Takže čaute, moje meno je Peťo a ja vás vítam moje ďalšie videa a dneska je tu so mnou moja sestra. Ahojte. Áno. Dneska tu bude súrodenský tag, jak už určite viete z názvu. No a začneme teda s otázkami. Tak začínam ja. Áno. Kedy som sa narodil, rok, aj tak, aj to. 16.8.2005. 6. No, vidíš. Ona si fakt to nepamätá. Doteraz ideš ty. Kedy som sa narodila ja? 29.1.2005. Áno. Matíko. Počkaj, vlastne. Chudák môj kapesníček. Čo je moje najobľúbenejšie jedlo? Cestoviny s kukuricou. Áno. Aká je moja obľúbená farba? Farba? Taká tyrkysová modrá. No. No, môže byť. Ináč, keby ste sa pýtali na toto vzadu, na to si nikto nezvykajte, pretože to sme iba na dovolenke takej. No. Štvordňovej. No. Ale je to pekné. Takto sa to pekne hodí na kameru, že? Mhm. Idem ja? Koľko som... Idem ja, nie. Nie, ideš ty. Ja sa vlastne teším. Aké je moje obľúbené číslo? 86. Dobrý, Ernest. Ako sa volá moja najlepšia kamarátka, nehovorí jej priezvisko? Eliška. Áno, hlasnejšie do kamery. Eliška! Áno. Eliška. Aha. Koľko mám odoberateľov? 12 viac. Odoberateľov. Joj, pardon, 10 že tých lajkov. Tam pôjde tá ukážka, výborné. No ideš ty. Najobľúbenejšie zviera sú dve. No, nehovor. Zajac. Myši. No. Áno. No? Poslednú otázku idem dávať. Koľko mám najviac na videu na YouTube? 12. No daj otázku. Dobre, mám druhé meno a ak áno, povedz ho. Ernest. Nie. Ona nemá žiadne, ale jak už ste počuli aj predtým, volám ju Ernesta. Nehob Ernesta. Takže Ernesta, no. Takže to by bolo na dnes všetko. Máš všetky otázky? Áno. Dobre, to by bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa vám tento súrodenský tak páčil. Ak áno, napíšte aj do komentára dole, či by ste chceli viac videí so sestrou. Áno. A takže nezabudnite dať like, odber a sledujte ma aj naďalej. A čaute. Ona ma bije.